Jedným slovom, nemusí to byť pani Hanika Šičková robí umelecké veci, ale jedným slovom sa to dá nazvať klenotník. Klenotník. To znamená, toto je to povolanie, ktoré videli naši diváci, a to umelecké klenotníctvo, šperkárstvo, to už robíte vy, lebo ste to aj vyštudovali. To znamená, je to vaša realizácia v rámci toho výtvarného umenia. Rozumiem tomu správne. Áno. Ide vlastne o taký umelecký výtvarný presah do zlatníštiny, do toho zlatnického klenotníckeho remesla. Takže sa snažím spojiť zlato, to drahé kovy, s tým umelým, s niečím výtvarným a urobiť taký príjemný súčasný presah. A nemohol by som u vás v dielničke upratovať? Že ja by som si vždy tak pozmetal to, čo tam zostane. A na čo by ti to bolo? By som si na zlaté zuby, ne? Rozstavil by som si to zlaté. Žilu by som si prirobil ešte jednu. Žilu, to by ste dlho musel chodiť zametať, aby vám to na niečo bolo. Ale to je presne ten prach, ten odpad, čo sa nevyhadzuje. A vy to potom naozaj viete ešte spracovať. Áno, Že rozstavíte to a viete tomu dať novú podobu. V rámci toho umeleckého šperkárstva môžeme aj vidieť niečo, čo ste už robili? Áno. Darček. A kým to budete vybalovať, tak mi povedzte, že či tie dámy, alebo aj páni, neviem, ktorí k vám chodia, či vyslovene majú požiadavku, alebo vy im v rámci nejakej typológie človeka dokážete nejaký pekný šperk taký identický vytvoriť. Áno, tak práve ten umelecký zlatník, si hovorím, alebo umelecký klenotník je postavené na tom, že ja vymýšľam práve tie návrhy. Áno, ale pre myslím, ľudí. Že toto nie sú, že to v tých krabičkách, to je asi nie. Ale tiež je to kovové, aj tá krabička je kovové, takže celé je to... Dobre, ukážte ďalšie. Len čo vám veľko sadne z toho práve, čo ste si zobral. Počkajte, ja sa to bojím otvoriť. Chcete si naušničky zobral pre pichovacie? Šperky majú aj také príjemné názvy, tým, že je to celé také osobné, autorské. Budem to postupne vymieňať, prepáčte. Tak, ten prvý sa volá pásavec. Wow. Ako sa volá tento? Tento sa volá kolotoč, lebo je tam veľmi veľa kameňov rôznych farí uložených dookola a vzbudzuje to dojem kolotoču. No zvedavý som na názov tohoto. To je fazetka. Ja som si myslel, že rúžička, že práve, že to je také červené. Prišiel aj niekto z absolútne požiadavku, ktorú ste nevedeli naplniť? Pravda, že. Aj osobne chodia také požiadavky, ale aj mailom, keď dostanem žiadosť vytvoriť nejaký šperk podľa konkrétneho vzoru z nejakého internetového obchodu, hlavne lacnejšieho, s tým, že či by som nespravila niečo podobné, trošku menšie, krajšie a lacnejšie. Tak vtedy mám takú príjemnú odpoveď, že ich pošlem do nejakej pekárne blízkej, že nech idú skúsiť sa spýtať toho pekára, že či by mne spravil taký podobný rožok, ako tam ten stojí, čo je 10 centov, ale trošku väčší a krajší a nie s makom, ale so sezamom, aký bol trochu lacnejší. Takže toto sú také špecifické veci, ktoré majú nejakú hodnotu. A ja už tak nepriamo sa chcem opýtať, lebo zaujíma ma to. Ja viem, že to nie je úplne najvhodnejšia otázka, ale zaujíma ma. Taký naozaj echt drahý šper, ktorý ste robili. Stál koľko? No a teraz sa bavíme o umeleckej hodnote, alebo tej materiálnej? Aj. Skúsme to tam zakomponovať celé, len aby sme boli v obraze. Asi umelecké, však je to odpad. Ale to sa nerobí priamo z odpadu, ten odpad sa využíva. No už vidím, že vy premýšľate nad daňovým úradom colným. Že... Neviem to v tej finančnej hodnote. Prosto stojí to viac ako drahý makový rožok. Ale budete to musieť povedať, lebo čeky hneď povie, že toto kupuje. Jasné. Podľa mňa prichádza obdobie, kedy by si mal pekný šperk kúpiť. Neviem, o koľko mesiacov bude to, ale... My sa dohodneme v šatni. Dobre. Áno. Spravím ti cenu, poznám výbornú klenotničku. Máme veľmi podobné okuliare, tým pádom si budeme rozumieť aj bez teba. Pani Hany Kašičková robí takéto krásne veci.